Takže na jar je obdobie, kedy včely vyhľadávajú strašne veľa vody. A stáva sa teda, že občas aj štípnú, lebo keď sme spotení alebo máme nejakú molekulu vody na sebe, tak sa snažia ju získať a niekedy sa teda stane, že nás aj štípnú. A toto je presne dôvod, prečo sa aj stáva, že toto štípnutie sa aj zapáli a aj trošku viac bolí, pretože včely chodia na vodu aj do takýchto stojatých vôd, nie moc čistých, ktoré sú plné baktérií a tieto baktérie potom, môžeme vidieť tu ďalšie včely, tieto baktérie teda sa dostanú aj do včelieho jedu a potom teda aj do ľudského organizmu, ktorý ako ochrannú reakciu teda vznikne zápal a opuch, ktorý potom aj viac bolí. Takže toto je presne dôvod, prečo.